Grónsko, patrí Kanade, no to víš. Ďalej. Oci, máš ti chvilku? No poď. O čo ide? Lepí ti pred zápasom, čo? Nelepí. Však to je normálne, že si nervózny. Ja som pred mojimi zápasmi tiež bol nervózny. Vždy ma tak vítal. Ale ja nie som nervózny. Nechce sa mi do toho. Nechce? No nemám dôvod to robiť. Aha. Takže si stratil motiváciu, hej? No tak si spomeň, čo ťa motivovalo na začiatku. Prečo si začal boxovať? Kvôli Martine, nie? No, kvôli Martine, a presne. No? A tá mi teraz povedala, že box nie je žiaden šport, že to je len bitka. A ešte teraz sa okolo nemotá ten žamboch. Pečie jej všelijaké koláče, ona si to tlačí do hlavy a smeje sa. Tak to je dobré, nie? Že začala konečne normálne jesť. Tak hej. No tak čo riešiš? Buď rád, že je šťastná a nežiarli. Pozri, medzi vami aj tak ničom nemôže dôjsť. No tak to nerieš. Ale to sa nedá proste neriešiť. Ja to neviem, oci. Aj bože, chalanisko. Pozri, na čo máš toto? Čo? Pravačku, lavačku. No tak nefňukaj ako baba, postav sa do ringu a vymlá to zo seba. Napríklad dnes na tom zápase. Čo? To vážne funguje. No jasné, poď do toho riadne, s energiou a vybláť zo seba celú tú sprostú tetu. Do rytie s Martinou, čo? Á, poriadne. Dobre, chápem, díky. Hej. Tak to tam riadne na tri. Dobre, díky. Čau. Čau.